Vieš čo, košti to meso, tej hovedze, neboj sa toho, či je akurát slané. Vieš, že to nerad robí. Ale jedz, čo? Skvelé je to. A čili tam už išlo? Čili tam už je, daj maslo. Tak dávaj, 3 minúty máme. OK. Olej máme, olej. Máme, olej, máme. Lej, lej, ešte, dávaj. Panenka. Kakava. Moje máma vaří lépe než tvoje. Od pondělí do pátku v 18 hodin na Joy Family.